Plemeno, ktoré sa vyznačuje svojou rýchlosťou, odvahou a pracovitosťou, patrí medzi najlepšie pracovné plemená na celom svete a je taktiež skvelým parťákom plným energie a oddanosti. Témou tohto videa bude belgický ovčiak Malinois alebo v originálnom znení Malinois. Koncom 19. storočia existovalo v Belgicku množstvo ovčiarskych psov, ktoré mali síce rôznorodý vzhľad, ale všetky sa používali na pasenie oviec, stráženie majetku a ochranu. V roku 1891 začal veterinár z Bruselu, profesor Adolf Reul, pracovať na rozdelení a popise týchto psov. Vďaka nemu vznikol v roku 1892 prvý štandard belgického ovčiaka. Z belgického ovčiaka sa postupne vyprofilovali 4 variety, ktoré od seba rozoznáme podľa typu srsti a sfarbenia. Ide o typ Tervuren, ktorý má dlhú srst plavej alebo sivej farby s čiernou maskou, potom Groenendael, ktorý má dlhú srst čisto čierneho sfarbenia. Ďalším typom je najmenej rozšírený Laikenois, ktorý je drsnosrstý s plavým sfarbením so zadimením, a v neposlednom rade Malinois, ktorému je venované toto video. Malinois získal svoje pomenovanie podľa mesta Melun a už v prvej svetovej vojne sa využíval ako vojenský pes na donášanie správ, stráženie či ťahanie nosidiel. Ďalej v priebehu 20. storočia sa Malinois čoraz viac používa ako služobný pes a dnes je celosvetovo uznávaný ako jeden z najlepších pracovných psov. Viac sa o nich dozvieme v chovateľskej stanici Malstev. Dobrý deň, ahojte, vítam vás v našej chovateľskej stanici. Moje meno je Katarína Valíčková a chovu belgických ovčiakov sa venujem približne 5 rokov aktívne. Predtým som mala jedného belgického ovčiaka psíka a kúpila som si aj sučku práve kvôli tomu, že sa mi toto plemeno zapáčilo. Hlavne kvôli tomu, že je veľmi oddané svojmu majiteľovi, je to aktívne plemeno, vytrvalé, veľmi naviazané na svojho majiteľa a hlavne je všestranné vlastne na všetky odvetvia kinológie. Výška belgického ovčiaka u sučiek štandardne je 58 cm, ale je tam vlastne minus 2 plus 4 cm, čiže od tých 56 do 62 cm. U psíkov je to vlastne ideálna výška je 62, ale tiež tam je minus 2 plus 4, čiže od tých 60 do 66. Približná váha u sučiek by mohlo byť okolo 20 do 25 kg a u psíkov je to okolo tých 25 do 30 kg. Vzhľad belgického ovčiaka Malinois je to vlastne elegantné plemeno, má mať malé ušká. Malinois má vlastne krátku srst, čiže všade na hlave, na packách, na tele, na chvoste by mal mať vlastne krátku srst. Belgický ovčiak by mal mať tú mahagónovú, čiže takú ryšavú farbu, v podstate na celom tele. Hlavu, alebo teda masku by mal mať čiernu, čo sa týka hlavne okolo papuly a očí. Môže mať čiernu srst aj na špičkách uší, alebo v podstate na labkách, ale len tak jemne na packách. Štandardný Malinois by nemal mať žiaden biely flak, ale keď tak sa môže vyskytnúť vlastne na hrudi alebo mierne na packách, ale nesmie vlastne, aby netvorilo to takú ponožku. Čo sa týka povahových vlastností Malinoisa, je to naozaj všestranný pes. Je to veľmi energický, milujúci svoju rodinu, svojho pána. Je aj ostražitý a práve preto sa vlastne využíva skoro vo všetkých oblastiach vlastne kinológie. Belgický ovčiak sa hlavne teda využíva, čo sa týka športovej kinológii, ale aj služobnej kinológii. V služobnej kinológii sa naozaj využíva či už na ten všestranný výcvik alebo na nejaké špeciálne pachové práce, v záchranárskych zložkách, vo vojsku. A čo sa týka športovej kinológii, tiež v podstate vo všetkých tých kinologických odvetviach, aj v tej záchranárskej, aj na agility, obedience, kľudne aj na dog dancing, čo je vlastne tanec so psom. Oni sa využívajú hlavne aj napríklad pri pasení. Dá sa zvyknúť na všetky vlastne druhy zvierat, ale treba vlastne od malička.
ho na to privykať. Keď ten psík nie je na to učený, tak v podstate má v sebe ten lovecký pud. Belgický ovčiak je vhodný aj vlastne k malým deťom. Všetko to vlastne závisí od výchovy toho majiteľa alebo toho chovateľa, nakoľko naozaj ten belgický ovčiak si chráni a miluje tú svoju rodinu, ale zase naopak pri cudzích je naozaj ostražitý a vlastne majiteľ môže plne dôverovať tomu svojmu psíkovi, čo sa týka nejakej ochrany, či už majiteľa alebo vlastne nejakého objektu. Tým, že je to aj také rodinné plemeno, môže belgický ovčiak ísť kľudne aj do rodiny, ale treba mu venovať dostatok času. Treba nejaké dlhé prechádzky, nejak mu zamestnať tú hlavu, určite si vyžaduje veľa pozornosti. Pri výcviku treba naozaj zodpovedne pristupovať, pomaly, netreba tlačiť na to plemeno, lebo tým, že on je veľmi chápavý, múdry, tak vlastne správnymi metódami a správnym výcvikom sa naozaj dá dosiahnuť s ním nejaké vrcholové výsledky. Je to veľmi učenlivé plemeno. V podstate dajú sa všetky nejaké výcvikové metódy, či už napríklad na krmivo, alebo je výborný aportér. Na každého psíka platí niečo iné, preto si treba vlastne s ním vyskúšať, čo mu najviac sadne. Je to veľmi chápavé plemeno, čiže veľmi rýchlo pochopí, čo od neho chceme. V podstate nikdy nezabúda. Čo sa týka starostlivosti o Malinoisa, tak on je veľmi praktický pes, nakoľko tým, že má krátku srst, stačí ho hlavne teda v období plznutia vyčesať. Tým, že on má vlastne podsadu ten psík, tak treba zvoliť vhodnú vlastne kefu alebo nejaký hrebeň na to, aby sa čo najviac vlastne tej podsady alebo tej starej srsti vlastne vyčesalo. Čo sa týka stravy, nie je to tiež až tak náročné plemeno, nakoľko väčšina chovateľov krmí teda granulami alebo mesom, niektorí samozrejme aj barfujú, ale potom záleží jednotlivo od daného psíka, že či má nejaký citlivejší žalúdok, ale všeobecne to nie je tiež takto náročné plemeno vlastne na stravovanie. U belgických ovčiakov napríklad aj pri uchovnení musí mať psík spravené rentgeny bedrových, lakťových kĺbov, spondylózy a prechodového stavca, čiže hlavne tie belgické ovčiaky sú náchylné, čo sa týka vlastne dysplázie. Preto sa robia vlastne aj rentgeny. Vo všeobecnosti belgický ovčiak je zdravé plemeno, nemá nejaké zdravotné problémy, čo sa týka aj iných sfér, hlavne teda tie kĺby. Na tie kĺby si treba dať pozor. Prečo psíka s rodokmeňom? Vlastne tak ako napríklad aj ľudia tiež majú rodný list, tak psíky s rodokmeňom tiež v podstate to je rodný list. Je tam všetko napísané, kedy sa psík narodil, akých má rodičov. Hlavne kvôli vlastne zdraviu. Úplne to nezaručuje ten rodokmeň, všetko nie je to 100%, ale aspoň ten budúci majiteľ si vie pozrieť, či už tie zdravotné testy, hlavne ten exteriér, a možno aj tie povahové vlastnosti. V tom rodokmeni je naozaj všetko, sú tam zápisy vlastne aj o skúškach, o zdravotné výsledky, o výstavách, čiže naozaj to v podstate funguje ako nejaký rodný list. Belgický ovčiak, tak ako som už spomínala, je to všestranný psík, je vhodný aj napríklad do rodiny, ale je to veľmi aktívne plemeno, čiže nový majiteľ by s tým mal byť aj oboznámený. Takýto psík môže ísť aj do bytu, ale ako som už pred chvíľou spomínala, treba mu naozaj venovať veľa času, venovať sa mu, chodiť s ním na prechádzky, vymyslieť mu možno nejaké aktivity. Nie je úplne vhodný pre začiatočníkov, ktorí naozaj nemajú skúsenosti s takýmto aktívnym plemenom a možno aj pre starších ľudí, nakoľko naozaj vyžaduje veľa pozornosti. Ak sa vám video páčilo, nezabudnite na like, odber na kanál a vidíme sa na budúce.